Máme tu druhý sťahovací vlog. Dnes nás čaká vybalovanie všetkých vecí, organizovanie, triedenie, prejdeme si každú jednu miestnosť, nákupy nových vecí a samozrejme si ukážeme celý byt tour. Tak sa pohodlne usaďte a poďme na to. No, ideme upratovať. Všetky veci sme už z dodávky preniesli sem na chodbu a ako prvé sa presunieme na kuchyňu. Ideme vyložiť túto krabicu a nejaké potraviny, tak poďme na to. Voilà, máme hotovo. Organizovanie spoločných miestností som vám nenatáčala, ale teraz sa presunieme na tú najdôležitejšiu vec. No a je to tu. Máme tu prvý deň v novej izbe, ktorú ešte len vybalujem, teda idem sa do toho pustiť. To som tu len tak provizorne podávala, pretože nechcela som to mať všade na zemi, lebo je to fakt bordel. Ale ideme si teraz nejako vybaliť túto skriňu. Je naozaj fakt, že obrovská, gigantická. Netuším absolútne ešte kde čo dám. Takže musím to poriadne premyslieť. A je vlastne dvojitá. Takže máme tuto isté. Toto dám preč, to tu bolo. A je fakt veľmi, veľmi vysoko. Neviem, ako to dotiahnem. A idem vybalovať tieto všetky veci, čo tu mám. Ešte ďalej, v ďalšej izbe mám obrovské vreco, pretože takéto obrovské, čo sme evakuovali, sa mi proste roztrhalo. A ešte ani posteľ, ani nič nemám uložené. Takže poďme sa pustiť do organizovania tejto skrine. Najskôr som veci povyberala, potriedila a podávala veci, čo chcem zavesiť na vešiaky. Ani sa nejdeme baviť o tom, aký tu je mega bordel. Samozrejme som vám videa skrátila, teda zrýchlila, pretože sedieť tu celý deň a pozerať sa na to, ako vešiam a triedím tie veci, naozaj nechceme. Každopádne len triedenie týchto šiat a overallov mi trvalo cez nejaké 2 hodiny. Vždy som túžila mať takto pekne zavesené oblečenie a snažila som sa to uložiť podľa farieb. Tu som dokončila všetky šaty, rozriedila som si vešiaky a povešala som si všetky sukne a nejaké topiky a nohavice, ktoré treba zavesiť. Tu už som vyutierala všetky police od prachu a pustila sa do vešania ostatných vecí. No, na dnes takto musím končiť, lebo už je naozaj veľmi, veľmi veľa hodín. Tu ešte nič nemám, ani tu. Tam dolu mám pyžama a na druhej strane to tu vyzerá trošku pestrejšie, pretože túto stranu budem viacej používať. Tu mám všetky sukne v rôznych farbách, naozaj ich tu fakt veľa. No a tu mám fakt všetky šaty, samozrejme, ktorej farby je najviac, predsa čiernej. Takže riadnu zásobu a tu som si dala so pár tričiek topikov. Ostatok je ešte tunak. Nachádza sa tu, to sa nezdá, ale to je fakt obrovské. Nachádza sa tu strašne veľa legín a topikov ešte. Takže to budeme robiť pravdepodobne zajtra, keďže už máme fakt veľmi veľa hodín. A aj celú izbu budeme pokračovať zajtra, krok po kroku. Takže vidíme sa. Opäť zajtra idem si hriť sprchu, idem konečne spať, pretože robila som to niekoľko hodín. Máme tu ďalší deň a nejaká sa strapatá. Každopádne som už dlho hore a dosť som pracovala už o nejakej 7, máme aktuálne 12:30, takže poviem si za chvíľu spraviť obed. Popri práci, kým mi klienti odpisovali, som mala medzi tým trochu času, tak som robila šuflíky, robila som spodné pradlo, takže som upratovala nejaké tieto veci. To som nenatáčala, predsa je to spodné pradlo a to podľa mňa na YouTube nepatrí, takže šuflíky mám už všetky hotové, mám tu teda 4 šuflíky a aktuálne sa pozerám na skriňu. Mám teraz v pláne vrhnúť sa na toto veľké vreco. Ono je fakt obrovské, on sa to nezdá, ale robila som tento kufor, vypratávala som ho a on je akože dosť veľký a oproti tomuto vreco je dvakrát také. Každopádne idem si to tu na posteľ vytriediť, ja už som si tu urobila plác a idem to poukladať. Teraz neviem, mám tu zo pár tričiek a teraz neviem, že či sem dám tie legíny a trička hodím sem. Tu mám ešte plavky, ktoré niekam uložím. Ale tuto myslím si, že čas budem o mnoho menej otvárať, keďže dvere sú až niekde potiaľto a je to také komplikovanejšie, že vždycky musím zavrieť dvere, aby som sa dostala do tejto časti skrine. Takže rozmýšľam, že tunak si dám asi leginy, ktoré úplne že najviac a najčastejšie nosím a topiky, ktoré najviac a najčastejšie nosím. Ostatok dám tam, treba z veci na doma a tak.
Aj keď síce som to chcela mať všetko pohromade a všetky leginy na jednom mieste, všetky topiky na jednom mieste, ale bohužiaľ musím to takto nejako vymyslieť. Ďalší update túto skriňu, ktorú som mala predtým na leginy a tieto veci budem používať pravdepodobne na Vinted, bazár a pôjde táto skriňa, inak to ešte špinavá, musím to poutierať, lebo pri stehovaní sa zašpinila. Pôjde pravdepodobne do obývačky, pretože ja ho tu absolútne nevyužijem a v obývačke budem baliť a bude to tam o mnoho lepšie a nemusím behať z izby do izby a tak ďalej. No a potom sa vrhneme ešte na všetky tieto veci. Toto tu je len fakt vložené, nech to tu není všade na zemi, nech sa tu dá hýbať. A ešte vymyslíme, čo sem podávame. A úplne nakoniec nás čaká kozmetický stolík. Každopádne, ja už som tu sa ráno malovala. Sice len tak narýchlo a light, ale ešte nemám nič vypalené. Proste mám make-up v taštičke, ostatok make-up je tunak. Takže to pôjdem všetko si zariadiť a poukazovať vám to. No a poďme na tú skriňu. O hodinu neskôr mám leginy potriedené a idem to naukladať do skrine. Ja myslím, že to vyzerá dosť dobre, ale či to bude aj praktické, absolútne netuším. Daj mi vedieť, čo si o tom myslíš do komentára. Konečne to vreco je prázdne, ale ešte tu mám bordel, ešte tu sú proste veci. A to sú posledné trička, netuším ešte, kde ich ako dám, naskladám a tak ďalej. A došli mi vešiaky, takže poďme do obchodu, poďme kúpiť vešiaky. Skriňu ako tak máme, aj tá druhá strana už je hotová. Ešte musím vyriešiť, dám plavky. A toto už mám všetko poukladané. Aj tunak. No a chýbajú mi ešte tie vešiaky, ktoré pôjdeme kúpiť. Zatiaľ to tu mám takto rozložené všetko. Poďme za nejakú hoďku, dve. No a ja sa idem vrhnúť ešte na tieto tašky, ktoré sú plné všelijakých takých blbostí. Viem to ešte poriešiť, potriediť a potom mi zostáva to spratať, ale to si asi nechám až na zajtra. A dneska sa pustím na kozmetický stolík a toto si spolu aj natočíme. Keďže sme ešte stále nestihli ísť na potravinový nákup a doma máme úplne nič, tak sme sa utekali rýchlo najesť a môžeme ísť nakupovať. No, naháňame stolík na počítač, taký menší. Boha, keď to človek nájde, musí prejsť celú IKEA. Extrém. To je von čo? Bože, celé sa ti to odsúva. A je to on? Hej, 1999. Thorald. Dobre. Môžeme. Za koľko? 8 minút zatvárajú, takže rýchlo. No, mám vešiaky, malo by to byť 20 kusov, tak snáď to bude stačiť a idem toto dokončiť. Pokračovanie si dáme v ďalšom videu a idem vám ukázať celý byt tour. Moment, kedy sme si prevzali kľúče a ukážem ti byt taký, aký bol. Toto je teda moja izba, detská izba to bola. A tu prejdeme na chodbu do obývačky rovno, je naozaj obrovská, to sa vôbec nezdá, ale je fakt obrovská. Gauč je rozkladací, je tu aj telka všetko, tu budem baliť Vinted. Tu sa nachádza druhá izba, je to hlavná spálňa s veľkou postelou a tiež stávaný šatník. Prejdeme stade do kuchyne, kuchyňa je naozaj nádherná. Nachádza sa tu všetko, čo potrebujeme a tu je samostatné vecko, takže tu vám nebudem nejaké detaily natáčať a hneď vedľa je kúpeľka, kde je sprchový kút, ktorý sme všade hľadali. No a som z toho mega nadšená, pretože to bude môj nový domov na nasledujúce mesiace, možno roky. Toto je pre dnešný vlog všetko a vidíme sa pri ďalšej časti, kde si ukážeme ďalšie zariaďovanie, pôjdeme spolu na nákupy a konečne budeme finišovať s týmto bytom. Nezabudni ma sledovať pre ďalšie videjko.